Televízia Joj. Výmena stráži. Moderátor relácie Moja mama varí lepšie ako tvoja Milan Zimníkoval bude variť. Supermi mu budú obávaní špecialisti. No neviem, čo ideme robiť. Marinádu na huby, poď. No, hop. Zober si, nachystaj si šešky. Bude to poriadny súboj. Junior so špecialistom Ferkom Sedlákom budú bojovať vo varení s ostrieranými kuchármi Maťom Korbeličom a Zuzanou Sabolovou. Zdá sa dokonca, že pár minút pred nakrúcaním majú aj trému. Máme trošku trému, akože videli sme tam tých dvoch čarodejov a myslím si, že celkom sa zapotili, čo ty hovoríš. Tak ja som si už to už raz dvakrát zažil a nie tam trémička je, lebo to je taký pocit zodpovednosti. Veľa vecí človek musí riešiť a nie je to stresík. No. Relácia sa volá Moja mama varí lepšie ako tvoja. Kto je teda mamou v tejto dvojici? Ja som teraz v pozícii akože mami, čiže ja skôr mám taký ten... Peknú mamu ty mám. Peknú mamu má, ináč ja si myslím, že oveľa krajšie ako junior. A hlavne ja teraz mám taký ten Hviezdoslav Kubín, že ja memorujem tie recepty všetky, aby sme vedeli, že čo. A budem diktátorka, čiže ja to tam takto nadiktujem. Z Korbeliča aj zo Zuzky je jemne vystresovaný aj samotný moderátor, ktorý varí proti ním. Konečne môžem ochutnať, kámo. Tu máme uhorku na dekoráciu. 10-26. Strachne, rešpekt. Rešpekt tam je jednoznačne, pretože ja rešpektujem Martina aj Zuzku veľmi. A skôr to beriem tak, že... na zábavu, že sme sa zabavili. Juniorovi sekunduje a pomáha špecialista Ferko Sedlák. Máš pocit, že ťa počúval? Som veľmi rád, že ma fakt, že rešpektoval a počúval, čo som povedal a veľmi sa mi to páčilo byť v tejto úlohe. Aby toho nebolo málo, celý týždeň ich bude hodnotiť dieťa. No, dieťa. 12-ročná slečná Klaudia, ktorá sa vám už v relácii predstavila ako kuchárka. A teraz si na vás poriadne skúsnem. Nemáš z toho stres, lebo ty ideš hodnotiť vážených ľudí, moderátora a troch špecialistov. No trochu mám stres, že sa akože na mňa nahnevajú, alebo že napríklad poviem dačo inak, ako by som mala, ale inak akože nie. Erika Barkolová.